Ahojte všetci, vítam vás u môjho víkendového minivlogu, ktorý bude tentokrát v slovenčine. Moja sobota začala niekedy okolo 8 ráno, ako prvé som si na raňajky spravila moju obľúbenú ryžovú kašu z Bilgejnu, ktorá momentálne nahradila aj granulu, ktorú som od nich pravidelne mávala na raňajky. Stačí, keď túto kašu zalejete trochou vody, vôbec nemusíte na to používať mlieko, ja si myslím, že tá voda stačí, tu už je s banánmi a čučoriedkou. Potom som si spravila kapučino do mojej obľúbenej šálky, ktorú som si kúpila už veľmi dávno v Rakúsku. No samozrejme nesmiem zabudnúť na kolagénový komplex a probiotika. Potom som si pozrela jedno YouTube video predtým, ako som sa začala chystať, neskôr som sa osprchovala, dala som si make-up, no a tu už môžeme vyraziť. Ako prvé sme sa rozhodli ísť na branč do jedného z podnikov, ktoré tu otvorili asi pred rokom. Už sme tam plánovali z veľmi dlho, volá sa Essential a konečne sa nám to podarilo. Dali sme tam pomarančový fresh a jahodovú maču. Mača bola naozaj veľmi dobrá, musím povedať, takže keď budete niekedy vo Frankfurte, tak odporúčam. Čo sa týkalo jedla, tak bolo celkom fajn. Mali sme šakšuku a turecké vajíčka. Tu už čakám neviem koľko na priateľa v Telekome, no a potom som si urobila takéto krátke video na našich štýlových záchodoch v nákupnom centre. Na shopping day sme potom ukončili takouto sladkou bodkou, no a tu už vidíte, čo som si kúpila, tenisky, hodinky a nejaké ponožky v Calcedóni. Celý deň sme potom ukončili filmom The Housemaid, ktorý je myslím si, že veľmi populárny. Ak máte radi thrillery, tak vám ho určite odporúčam. To bude na dnes asi všetko. Pa, pa!